Predohra? No, ideš, Romy. Keď som vyšiel Tomášova, cesta bola veľmi dlhá. Padol som aj do Dunaja. Lebo si najebaný. A Peťo sa stále zajebáva. S kamionom oni sem došli. Babeta fičí jak raketa. A Palo sa doma zajebáva. Lebo má krstné narodeniny. Narodeniny má jeho krstná. A Palo pije kofolu, lebo je jebný. My pijeme vínčisko. Jak moji piču. My pijeme vínčisko. Jebe nám jak... Rytisko. Nie, jebe nám jak... cigáňový hrysko. No, Marekovi. Zajtra o 6 stávame, ani spať nebudeme. Hráme na gitare a do rána nám dobre bude. Ty mi ma tu dneska natáča. Palo, čau. Sem vás Palíka, o tebe je táto vyjebaná pesnička. No, to je pozdrav pre teba, Palo. Pozdrav z fronty, z Dunaja, Janíky, Vlky, Tomášov. Palo je kokot, sedí na stoličke a hodí si kára. Kokot. A niečo mu pod nohami prihára. Do piče, špekačka. Ale on je kokot, lebo nedošiel do Janíkov. A my hráme na gitare a máme o ním pesničku hneď. Lebo Palo je to na bicykli fešák. Myslí si má, že má renču a vytlačí zrkadle jebák. Aj takýto feťák. A je to veľký feťák, vypadá jak veľký jebák. Ja ti zahrám na gitare, dneska je super v Janíkoch. Všetci vína zjebeme. Každý kokot sa pozerá, lebo Romy na gitare hrá. Dneska bude veľmi dobré. Ty by vypni tú kameru. Dobre, už to vypínam. Už to vypni, prosím ťa. Čau, Palo, ty kokot vyjebaný. Dneska je